No, dáme si 16 personalities. Dušan mi vysvetlil, čo ide robiť. 16 personalít je osobnostný test, ktorý analyzuje osobné vlastnosti testovaného a dáva ich na stupnici od 0 do 100. Často sa vám stáva, že pri rozmýšľaní ignorujete alebo zabúdate na svoje okolie. Tomu ver. To sa mi dosť často stáva, ale akože keď je to niečo fakt, že mega dôležité, tak už ako, vieš. No. Snažíte sa reagovať na e-maily čo najskôr a prekáža vám plná schránka nevybavených mailov vôbec? Ja neznášam robiť maily. Ja to úplne nenávidím. Ja to neznášam. Pokiaľ to nie je fakt mail, čo ma zaujíma. Keď mi dojde mail od Sony, hej kamo, tu máš kodík na hru a uži si ju, tak kamo, to hneď vybavím, podpíšem 15 vecí a chcem sa hrať videohru. Ale hoci čo iné, kamo. Nie. Je pre vás ľahké spravať sa uvoľnenie a sústredenie, aj keď ste pod určitým tlakom, ale hej. Ja som veľakrát panikáril pri veciach, ktoré v konečnom dôsledku nejsú až tak dôležité. Hej, povedzme napríklad maturita. Je podľa mňa dôležité ju dať, aby si proste bol prvýkrát pod takou fakt, že stresovou situáciou, taká tá skúška dospelosti, že ako to zvládneš a tam som dosť akože panikáril, ale kamo, reálne týždeň pred maturitami som si povedal, že hej ty vole, tak keď to nedám, tak bohužiaľ, no čo sa dá robiť a zaplatil som si voľko. Tým nechcem hovoriť, že podceňujte situácie, ale ja som toho zastávam sa toho, že pokiaľ nejde o život, ide o hovno. Hej, proste to tak podľa mňa je. Čiže ja už viem, napríklad keď príde stresová situácia, si rozložiť priority strašne rýchlo. Napríklad vytopilo mi byt. Normálne som mal proste pri dverách mláku z vody. A ja hneď, väčšinou by som robil, že by ma dostrihalo, ale okej, okay, a ja hneď. Dobre, čiže skúsim zahrať údržbárovi, čo sa môže najhoršie stať. Budem platiť neskutočné love za opravu, okej, okay, dobre, nejakým spôsobom to vyrieším. Alebo čavo dojde, pozrie mi to a tomu čavovi za to, že to na mieste spraviť, budem tiež musieť dať nejaké love. Obidva autkami sú síce na p***, ale tá celá stresová situácia má najhoršiu verziu, že proste zaplatím peniaze za opravu. Veľa vecí riešim s chladnou hlavou. Obvykle nezačínate rozhovor? Nie, kamo, ja som dosť conversation starter. To podľa mňa ako content creator v podstate musíš. Cítite sa nadradení voči ostatným? Nie. Vypnú internety, zajtra som p***. Je pre vás dôležitejšie byť organizovaný ako prispôsobivý? Podľa mňa kombinácia obi dvoch je dôležitá, vieš. Musíš mať podľa mňa obi dve, aby si bol čo najviac efektívny človek. Mať pravdu pri rozhovore je pre vás menej dôležité, ako snažiť sa niekoho nerozrušiť. Ja sa snažím mať pravdu pri rozhovore, iba keď viem, že mám pravdu. Pokiaľ neviem, tak som veľmi otvorený tomu sa poučiť. Minimálne v poslednej dobe. Určite som taký nebol, ale netreba sa hanbiť pýtať veci, aj keď to znie hlúpočet, jo? To si zapamätajte aj v škole, aj v práci, hoci kde, aj keď budete mať 40 rokov, pokiaľ niečo nevieš, fakt sa spýtaj. Ok, budeš vyzerať na chuja, ale iba 2 minúty. To nikoho nezaujíma, že si nevedel, zrazu už vieš. Považujte sa skôr za praktického ako kreatívneho človeka, skôr kreatíva by som povedal. Z praktického hľadiska som na veľa vecí strašné poleno. Ja viem veci ohľadom toho, čo robím. Jo? Viem proste, jak spraviť YouTube video, jak spraviť thumbnail, jak to nachystať na socky. Viem natočiť video, viem postriať video, viem live streamovať, viem veci ohľadom proste kamera tejto techniky. A jasné, zvládnem upratať, zvládnem si navariť, zvládnem hoci čo, hej. Maj manuálne veci a ja viem spraviť. Ale som v nich strašné poleno. Často pre vás ťažké pochopiť pocity iných ľudí. To si nemyslím. Ja chápem, ja podľa mňa som veľmi empatický človek, ale snažím sa pretlačiť racionálne myslenie. Hej? Čiže ja pochopím, prečo je niekto smutný, aj pochopím, že je smutný, aj chápem, prečo sa tak správa, keď je smutný, ale snažím sa vždycky do ňoho vtlačiť tú racionálnu stranu, že OK, dobre, tak more, rozbil si auto, no bohužiaľ, tak čo, tak našetriť na nové, dáš opraviť toto, no ideme ďalej. Pri rozhovore by mala byť pravda dôležitejšia ako pocit. Jo, určite áno, kámo. Akože zase nechcem úplne zahadzovať pocity ľudí, dám to skôr takto, ale hej, určite by som skôr za fakty ako za pocity. Pokiaľ ide o to, že spoznávaš človeka a chceš hlavne si s ním podebať a tak ďalej, tak jasné, pocity sú dôležité. Hej, vo vzťahu, v rodine a tak ďalej, určite áno. Ale pokiaľ tie emócie sú na základe nejakého faktu, tak viac ma zaujíma ten fakt. Ako ten proste tá dôležitosť toho pocitu človeka, vieš? Zaujímavá kniha alebo videohry sú často lepšie než spoločenské udalosti. Tak to asi. Hej kámo, tak pozri sa. Má nejaký tvoj kamoš nápad, že idete sa najeb do klubu, vyjde nová Zelda. Nechcete, aby ostatní ovplyvňovali vaše činy. To je zase strašne dvojsečné, že ty vole, tak pokiaľ idem urobiť niečo, v čom má niekto iný lepšiu expertízu, tak ja chcem, aby mi to ovplyvnilo. Hej, čiže napríklad idem niečo navariť, tak ja budem radšej, nech mi povie Šárka, jak to mám spraviť, než aby som si podpalil kuchyňu. Alebo idem robiť nejaký projekt, hej, napríklad event sme robili. Tak ja tam som si dal do toho skákať od každého, čo už nejaký event robil, vieš? Že to by som dal Grey Areu. Pokiaľ som si istý v tom, čo robím, tak si to nedám ovplyvniť, ale no. Chápeme sa. Často trávite čas skúmaním nereálnych a nepraktických, ale napriek tomu zaujímavých nápadov. Nah.
Akože pozriem si, keď ma niekto jebne nápad, hej, vidím video, že za 35 centov som kúpil Teslu, som kúkal nedávno. Hej, alebo niečo také to bolo, že týpek proste zobral 35 centov, niečo nakúpil, predal to za drahšie a takto sa dostával k tomu, že si proste ide kúpiť Teslu. To bolo také milé. Keby ste mali firmu, bolo by pre vás veľmi ťažké prepustiť lojálnych, ale nedostatočne výkonných zamestnancov. Jo, bolo by to ťažké, bolo by to ťažké. Tak preto tam ešte máte. Vy ste jebni! Vy ste fajn jebni, ty vole. Myslíte si, že každého názory by mali byť rešpektované bez ohľadu na to, či sú alebo nie sú podložené faktami? Skôr nie. Podľa mňa názor každého by sa mal rešpektovať. Rešpektovať, nie že brať za fakt. Hej, rešpektovať, ale tomu názoru si zistiť fakty. Hej, čiže keď napríklad vám jeden influencer povie, že toto je popiči, lebo on povedal, že to je popiči, zistiť si o tom, čo on povedal, že je popiči, či je naozaj popiči z viac zdrojov a urobiť si k tomu vlastný názor. Veríte, že je oveľa prínosnejšie, keď vás ľudia majú radi, ako keby ste mali moc. Ľudia nie sú roboti, ľudia sú ľudia, takže radšej budem riešiť to, že nech vibujeme spolu, než aby som vám rozkazoval, alebo čo. Čo som ja? NFPA, agitátor. Osobnosti sú skutočne slobodnými dušami. Často tvoria živé jadro večierka, no na rozdiel od prieskumníkov nemajú až taký záujem o čisté vzrušenie a potešenie z danej chvíle. Skôr si užívajú sociálne a emočné spojenie pri kontakte s ostatnými. Očarujúci, nezávislí, energický a súcitný. Ich 7% podiel v populácii je cítiť všade, kde sa zíde väčšia skupina ľudí. NFP nie sú len spoločenskí obetaví ľudia, podobne ako všetci ich diplomatickí bratranci, aj oni sú vedení intuíciou, ktorá im umožňuje živo a zvedavo čítať medzi riadkami. Život sa im javí ako taká veľká, zložitá skladačka, kde je všetko so všetkým prepojené. Jo, to by som povedal, že je true. Avšak na rozdiel od analytikov, ktorí vnímajú skladačku skôr ako sieť úkladov, NFP na ňu hľadia cez prízmu emócií, súcitu a mystiky a za každým pátrajú po hlbšom význame. Kámo, môžeš? Môžeš to? Môžeš? Ty vole. The fuck? Ak NFP nájdu podnet na rozprúdenie svojej predstavivosti, dokážu často vyžarovať takú energiu, až sa dostanú do stredovodu pozornosti a okolie ich považuje za vodcu alebo guru. Kamo, reálne, toto vieš pretať do tých Pokémon kartičiek. Ja som sa proste do toho zapálil, že fakt, že strašne si idem teraz Pokémon kartičky a 15 ľudí sa ma tu pýta, ako ich gradenúť, kde to predať, prečo to robiť, prečo to nerobiť. To úplne kamo sedí k tomu. Proste divné, strašne. Ešte horšie je, ak sú zavalení administratívnymi úlohami alebo rutinnou kontrolou, ktoré bývajú súčasťou vedúcich pozícií. Kamo, tak to je najväčšia pravda. Ja neznášam všetky tieto administratívy, neznášam proste kancelársku robotu. Ja to proste nedávam. Ja by som bol preto strašne zlý zamestnanec v určitých monotónnych prácach. Ja by som nemohol. Toto sú známi NFP. Robert Downey Jr., Robin Williams, F in the chat, Quentin Tarantino, Will Smith. Dobre, tak budem byť ľudí. Silné, slabé stránky, tak poď. Curious, can be beauty, Imaginative and open-minded. These personalities aren't afraid to venture beyond their comfort. Jo, čiže som v pohode, vy z mojej comfort zóny a som proste otvorený kreativite alebo predstavivosti. To people with this personality type, no one is unimportant. Jo, to je pravda, no. Vždycky sa snažím s každým nejakým spôsobom výjsť. Čo je možno aj trošku zlé. Enthusiastic. When something captures their imagination and inspires them, campaigners want to share with anyone. To je tak strašne true, kámo. Zase to môžeme prirátať k tým Pokémonom, k teku, k hocičomu, k memkám. Proste keď sa do niečoho zapalím, ja to chcem povedať každému. Mňa za toto neznašali, či už to bolo kamoši na škole, hoci kde, že som do nich hučal s čo mňa zaujímali, tak som ich začal točiť na videá. No, moje weaknesses, to ma to zaujíma. People pleasing. True. Ja som vždycky, aj keď som mal bývalé vzťahy, ja som bol zbytočne people pleasing. Že som sa snažil proste vyhovieť, aj keď som vedel, že na dlhú trať je to úplne na chuja. Uncomfortable with the prospect of being disliked. Yes. Ja proste nemám rád, keď je niekto so mnou za zlé, bezdôvodne. Vieš, že napríklad niekto povie, Dušan je tak ja som taký, že chcem vyriešiť, prečo si ten človek myslí, že som Akože keď mi povie, že som bo on si zmyslel, tak to už mám Ale pokiaľ niekto dojde prvotne, že Dušan je tak ja chcem vedieť prečo. Či je to oprávnené si o to o mne mysleť, alebo není. Keď sa mi nepodarí proste to vyriešiť, tak môžem stratiť spánok nad tým, že sa to snažím keby v hlave vyriešiť, ak by som to mohol vyriešiť. To sa mi stalo strašne veľakrát, že sa mi dojeb pár kamarátstiev a v hlave mi vždycky, mne sa o tom aj niekedy sníva, ako to proste urovnať, vieš?
Unfocus, the thrill of new project, especially one that involves collaborating with other people, can bring you out the best in campaign. Toto je napísané ako weakness, ale podľa mňa toto, že sa nesústredím na jednu vec, je vec, prečo dokážem 10 rokov robiť videa a stále to nejakým spôsobom funguje. Zaklopem si. Lebo podľa mňa hlavne na YouTube alebo celkovo robení nejakého obsahu je strašne dobré robiť iné veci, hej? Zabrdať do viac vecí naraz. Čiže táto vec, že som nefokusnutý, je podľa mňa mega dôležitá v tom, čo ja robím. Čiže podľa mňa tento weakness ja som veľmi pretransformoval na výhodu, podľa mňa. Nie som organizovaný, toto je vec, čo ja neznášam. Povinné organizované veci, hej? Čiže ja neviem, proste ja neznášam čokoľvek, čo sa týka upratovania doma, ja proste neznášam. Hej, akože urobiť to urobím, keď už je to fakt zlé, ale neznášam to robiť. Papírovačky, ja tak som rád, že všetky zmluvy a tieto chujoviny rieši Vidadu za mňa, že ja by som sa normálne zastrel, keby to mám riešiť sám. A maintenance, tam ver hoci čoho maintenance, je proste pre mňa strata času. Overly accommodating. Campaigners personality feel called to uplift others and they may find themselves saying yes whenever... No, tak toto je taká pravda, ja vždycky hovorím yes aj na k***ni, na ktoré by som vôbec nemusel. Restless, with their positive upbeat attitude, campaigners rarely seem upset or dissatisfied on the outside, but their inner idealism can leave them with a nagging feeling that some major areas of their lives just aren't good enough, whether that's their work, their home life or their relationships. To si tu aj verejne priznám. Je mi jasné, že to možno veľa z vás asi nezaujíma, to jak, aké mám ja múdiky a pocity. Ja proste všetku moju pozitivitu a nadšenie dávam do streamu a do videí. Ja proste milujem tú prácu, strašne, ja nechcem nič iné v podstate robiť, ale napríklad moje zdravie tomu strašne trpí. Tým nechcem povedať, že mám niečo, čo akože nejakú kritickú vec zdravotnú, ale tak stačí sa na mňa pozrieť a vidíš to, hej? Snažím sa s tým samozrejme niečo robiť, už konečne z pol roka aspoň niečo som s tým začal aspoň. Hej, začať je podľa mňa strašne dôležité, ale je to vec, ktorá na tom trpí. Proste ja som strašne zapálený do videí, som strašne zapálený do streamov, som strašne zapálený do tej práce, ktorú robím a tým pádom ostatné aspekty dosť trpia. Napríklad s rodinou sa vydávam málo, hej, mohol by som viacej. Zdravie dosť. A tak ďalej. Conclusion dáme. You felt understood because you were. At 16 personalities, we've spent years studying campaigners like you, their hopes and dreams and frustrations as well. Now that you learned the basics, the next step on your self-discovery journey is premium profa. Choď do p***. Oni ma chceli takto selnúť. Psi. Tak ja si tu vylejem srdiečko na nich a oni ma chcú hneď porobiť o peniaze do p***.